tých rúčok vás nespoznávam už pomaličky. Ani mi teba. Ty vyzeráš jak profesor. Zvážil som. Zarastol si s porastom. To bolo, že rúško tajomstva, že čo sa ukrývalo. Áno, áno, pekne. A to máš svoje, alebo to ti urobili v maskovaní? To má nastrelené. To má nastrelené. Tiež som sa čudoval, lebo do poslednej chvíle som si myslel, že mi rastú iba tri chlpky na brade. A zrazu pozri, aký si húňatý. Aký plnofúst. Dospievam. Teda dúfam, že sme sa ťa tým nedotkli. Toto je v pohode, chlapci.